Napriek tomu, že to tak pri pohľade na televízne správy nevyzerá, najdôležitejšou témou tohto týždňa sú pre mňa rokovania o programovom vyhlásení novej vlády. Presne to je totiž dokument, v ktorom celá vláda pomenuje svoje hlavné ciele a do ktorého koaličné strany, samozrejme úmerne svojej politickej sile, presadzujú vlastné priority zo svojich volebných programov. My v Hlase sa prirodzene sústreďujeme najmä na tie rezorty, za ktoré sme prebrali zodpovednosť a ktoré zároveň najviac ovplyvňujú každodenný život vás všetkých ako rezort sociálnych vecí, zdravotníctva, školstva či regionálneho rozvoja. A hoci vláda ešte programové vyhlásenie neschválila, môžem a chcem vás uistiť, že bude obsahovať zásadnú predvolebnú prioritu Hlasu. Zavedenie skutočného a spravodlivého 13. dôchodku vo výške priemerného starobného dôchodku. A ďakujem za to aj ďalším dvom pánom predsedom koaličných strán. Jasne sme povedali, že nevstúpime do žiadnej vlády, ktorá by zavedenie takéhoto 13. dôchodku odmietla. A preto slovenskí seniori už na budúci rok dostanú pred Vianocami najneskôr vyše 600 eur. A to všetci rovnako a spravodlivo. Samozrejme, boli by sme najradšej, ak by sa dala takáto pomoc vyplatiť okamžite a hneď. No ale to by parlamentné voľby nesmeli byť až 30. septembra, ako nám ich schválila bývalá vládna koalícia na čele s Igorom Matovičom. Dokonca by sme plnohodnotný 13. dôchodok vôbec nemuseli ani znova zavádzať, ak by jedným z prvých opatrení vtedajšej Matovičovej vlády nebolo okamžité zrušenie už zákonom schváleného 13. dôchodku. Viete, tento človek rád šermuje veľkými číslami, preto mu aj ja jedno poviem. Rozhodnutím zrušiť 13. dôchodok hneď pri nástupe do vlády pripravil slovenských seniorov za 4 roky o spolu o 1,5 miliardy eur. Pán Matovič a jeho kriklúnske hnutie by nestálo vôbec za pozornosť a ani do budúcna nebudem reagovať na jeho hulvácky a primitívny spôsob politiky, ak by práve zrazu na ich tento hulvácky a primitívny a klamársky spôsob politického fungovania nezačala naskakovať dovtedy ako tak príčetná časť slovenskej opozície v jednom šíku s niektorými mnohými médiami. A tak zrazu s úžasom počúvam nezmysly, ako ide táto vláda likvidovať pomoc ľuďom prostredníctvom mimovládok, ako mamičky údajne prídu o pomoc pre svoje zdravotne postihnuté detičky alebo školy o budúci rozvoj a hospice o príspevky. Priatelia, sú to holé nezmysly a lži. Hlas sa o vašu dôveru uchádzal s víziou silného štátu, ktorý vždy dokáže účinne pomôcť slabým, chorým aj starším. Politicky je nová vláda výraznou väčšinou tvorená práve sociálno-demokratickými stranami, pre ktorých sú to kľúčové politické hodnoty. Prosím, neverte tomuto strašeniu a účelovým lžiam. Nikto o pomoc nepríde a už vôbec nie tí, ktorí v rámci svojej účinnosti a činnosti ušlachtilo a obetavo pomáhajú všetkým ostatným. A to vám garantujem, pretože nikto nejde nikomu nič brať. A nikto sa ani v roku 2024 nemusí o nič báť a v roku 2025. Ak by sa ľudia predsa len rozhodli, že svoje peniažky chcú použiť inak ako doteraz, tak štát všetkým tým, ktorí robia bohumilú činnosť, tieto výpadky veľmi rád a ochotne vykompenzuje. Ak chcete jeden z dôkazov, pozrite sa aj na výsledky mojej prvej pracovnej vnútroštátnej cesty do Banskej Bystrice. Samozrejme, že som s nefalšovanou radosťou zavítal medzi svojich a mojich rodákov, ale dôkaz tejto cesty bol iný. Chcel som ukázať, že sa skončili časy bratislavského riadenia krajiny, alebo ak chcete, bratislavského centralizmu. Táto vláda a Hlas ako jej súčasť ide venovať maximálnu pozornosť slovenským regiónom a ich skutočným problémom vrátane kvalitného a dostupného zdravotníctva. Aj preto som v Banskej Bystrici s ministrom regionálneho rozvoja Richardom Rašim oznámil, že ideme presunúť veľkú časť európskych fondov priamo do regiónov, nech si oni rozhodujú, na čo a kde ich chcú použiť. A aj preto som s pani ministerkou zdravotníctva Zuzanou Dolinkovou priniesol dobrú správu, že už pred Vianocami bude na komplet tamojšia zrekonštruovaná detská fakultná nemocnica plne slúžiť všetkým pacientom, nielen v Banskobystrickom kraji, ale na celom Slovensku. Priatelia, ďakujem vám všetkým za podporu v týchto neľahkých časoch.
Verte, že si vážim naozaj každý jeden jej prejav. Je to pre mňa a mojich kolegov motivácia, aby sme svoju prácu robili čo najlepšie a aby tými, ktorí z nej majú najväčší prospech, boli vždy len a za každých okolností občania Slovenskej republiky. Prajem vám pokojný a príjemný víkend a strávte ho s tými, ktorých máte radi a ktorí majú radi vás. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.